Prečo zatia? To je jedno, čo poviete. Áno, budú variť niečo. Už máte všetku slaninu ako? Čo? Áno? Však už ju mohli ovariť, tú slaninu. Varí, hlavne, to je dáme toto všetko. No ale však to nevadí, Zo že... zadných hodí ešte šunky oberieme a tam bude. Tam ešte bude troška. Ale že to sa bude variť asi do toho. Čo sa dá? Čo som chcel? Lebo my vždycky varíme hlavy a na tom ovaríme slaninu. A hlavy sú ako na spodku, lebo oni sa A sú tam dve hlavy, aj do tomu. Viete. Ja nevrám, že nielen sú tam dve hlavy, tak je toho veľa. V tom kotlíke dá. Poďme pozrieť, ako tam vyzerá po prípade, ako môžem dať. Ale ešte odoberieme tie zadné dve šunky a